Pochválený bude Ježiš Kristus. Dúfam, že mi budete rozumieť, aj keď som ze zahraničí. To, čo povedal pán dekan, je veľmi správne. Aby sme na to nezabudli, zamierime tam. Keď budeme niečo rozprávať, nech nie je oslavený inštitút, tým menej Marián Kufa, ale nech oslavený Všemohúci Boh a Matka Božia. Aby... tak, na ten úmysel sa môžeme pomodliť Duchu Svätému. Nech si Duch Svätý riadi všetko ostatné. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pane Ježišu Kriste, naplň nás svojim Duchom Svätým, prenikni a ovládni nás tak úplne, aby náš život bol odrazom Tvojho života. Zažiar nás svojim svetlom, aby všetci tí, ktorých budeme stretať, pocitili Tvoju prítomnosť v nás. Osvecuj iných cez nás šír svoje svetlo na tých, ktorí sú nám zverení. Nech kázne o Tebe je sila nášho príkladu. Táto sila nech pramení v láske, ktorou žije naše srdce pre Teba. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Poprosili sme Ducha Svätého o pomoc, aj Matku Božiu. No a teraz mi hovoril môj kolega, spolubrat, že mám čo si povedať o inštitúte, o našom inštitúte, sekulárny inštitút, hej, alebo jak to vlastne vzniklo, začiatok. Tak najprv také trošku to právnické zadelenie. Inštitúty zasveteného života sa delia za A na reholné a za B na sekulárne. Reholné to sú tieto tu sestričky, reholné. A my sme to isté, lenže sekulárne. Takisto zasvetení, len nemáme habit, keď to povieme ľudovou rečou, ale máme také isté sľuby, jak oni. Naše dievčatá nemajú habity, ani my nemáme, väčšinou chodím v montérkach, hej, že v pracovnom. Má zmysel aj tento druh zasvetená? Áno, tie sestričky, keď sa prebehnú tu po Zlíne, len prejdú od začiatku do konca, tak sa zastavia ľudia, alebo tie sestry nie sú v poriadku, alebo tam niečo hore nemusí byť. Už ich habit je kázaň. A my zase ideme k tým ľuďom, ktorí sú možno predpojatí k cirkvi alebo k náboženstvu, tak my sa ľahšie dostaneme k takýmto okrajovým skupinám. Pozrite, Pán Boh si každého chystá a dá mu také vlohy a také dary, ktoré potrebuje. Ja som od samého začiatku nemyslel, že budem kňazom a vôbec som si nemyslel, že budem sa starať o týchto okrajové skupiny. Keď neskôr som sa dozvedel, keď som sa narodil, v tých 50 rokoch nebolo také zdravotníctvo, také vyspelé a mňa dali, babka mi to hovorila, tesne po vysviackej hovorí, Marko, poď sem. Marko ma volala babka, poď sem, sadni si, niečo ti poviem. Keď ťa vrátili z nemocnice, z jakej nemocnice, si mal ťažký zápal plúc. V perínke ťa donesol lekár a povedal tvojej matke, bola som pri tom, ten chlapec zomre. Hej? Tak to bolo. Nemohli sme ťa dať v tej perínke položiť na posteľ, lebo by si sa zadusil s hlienami. Tak sme ťa museli postojačky držať. Ja, tvoja babka, tvoja matka a tetka. 3 ženy sme sa striedali deň a noc, sme ťa držali po stojačky, vyťahovali s maličkom hlieny, bo si sa skoro zadusil a ten lekár povedal, ten chlapec zomrie. A tie 3 ženy povedali, a nezomrie. Hej, a teraz čo robili tie 3 ženy? No tak chlapca prebalovali, krmili a držali po stojačky. A čo robili v noci tie ženy? Ľahko uhadnete. Čo robili? No modlili sa. Darmo, že ja som chcel ženu, darmo, že ja som chcel dceru, chcel som robiť v horskej službe, bavili ma kone, pušky, karate, horolezestvo. Čo to má s kňazstvom? Nič. Keď tie 3 ženy hrali presilovku 30 rokov predtým a vyhrali. Dovolenú presilovku. Kňaz sa z modlitby rodí, z modlitby žije a v modlitbe umiera. Jak som vtedy sádol, hovorím, babka, prečo si mi to nepovedala? Marko, my sme nechceli, aby sme ťa dotlačili do kňazstva. Tak by sme ťa ovplyvnili. Ale sme veľmi radi, že si kňazom. Ma slzy skoro zaliali. Hovorím, tak toto je.
Ani som nevedel, vidíte, tie vlohy, ktoré mi Pán Boh dal, lebo tie veci, nič sa nestráti, všetko Pán Boh si skrúti. Svätý Peter chytal ryby, ja som chytal žaby. Na žaby som bol odborník. Žaby. My sme išli do kostola, išli sme poza taký žaburínec, nešli sme poriadne asfaltke, ale okrajom a chytali sme žaby. A sme zabudli aj kedy sveta omša, lebo žaby sme videli, hej? A teraz tie žaby a naraz Pane, no už je 10 hodín, omša začala, Pánečku. A teraz taký spadol som do žaburínca, zablatený, teraz som prišiel tam, tak mi zima bola v tej vetrovke, tak som v kostole. Mama, keď vyťahovala, prala za nami tie veci, ona najprv tak vytriasala, či tá žaba nevyskočí. A tak od tých žiab svätého Petra od ryb a mňa od žiab zavolal kamarát. Maroš, no, poď ministrovať. Ministrovať? To čo je? Ty nevieš, čo je ministrovať? To vpredu tam. Aha, to je ministrovať. Idem. Moja mama bola učiteľka, však, a teraz viete, jak to bolo za komunizmu, a stiahli ma, hej, ministrovať. A ja od tých žab, keď som prišiel, tie ruky si viete predstaviť, a ten kaplan sa tak usmial, pozrel na mňa, jak sa voláš? Hovorím, Maroš. Hovorím, chlapci, ukážte ruky. On sa otočil, ja rýchlo, tak som si čúchal, hej, a on sa usmial, hovorí, počkaj chvíľu. Si myslím, išiel po remeň asi. Vrátil sa naspäť, donesol lavor s teplou vodou, mydlo, umyj sa. Umyl som sa, taká hrubá škrupinka blata zostala. Ja som bol taký šprtko, bola majová pobožnosť. Nikdy na to nezabudnem. Bol som taký šprtko a on hovorí, poď Maroš, budeš. Ten kňaz dneska by ho liturgisti za ucho chytili. Prečo? Bolo málo tých oblečení ministránskych a on porušil všetky liturgické predpisy. To znamená fialová, zelená, červená, všetko také. Mne sa ušla červená, prvé som mal na sebe červenú, bol som najmenší šprtko, povedal Maroš, pôjdeš dopredu. Ja? No? Ja, dobre. A kde? Tam ku oltári. A kde mám ísť? Tam až na kraj. Ja som išiel, nás bolo do 30 ministrantov. Keď som sa otočil od oltára, hovorím, idú za mnou. Keď som si tam klákol a keď som videl rozžiarený oltár a kvetami, ja som bol normálne jak v nebi. Si myslím, ty, Bože môj, toto je, ty. A prišiel som domov, hovorím, mami, no, ja ministrujem. Mama, čože? Ty nevieš, čo to je ministrujem, však práve, že viem. A mama prišla, sadla do prednej lavice tam a videla, jak ja ministrujem. A tam bola pesnička, spíname ručičky, prosíme teba, Matička Kristova, spíname ručičky, skladáme ich, hej. Ja som si to preložil do svojho, po chlapčensky. Nie spíname ručičky, skladáme, ale špinavé ručičky, špinavé, hej, prosíme teba, hej, Matička Kristova, kráľovna neba. A mama tak si dala do dlani tvár a začala, smiala sa. A ja som myslel, že mama plače. Ja hovorím, špinavé ručičky, prosím teba, špinavé ručičky. Samozrejme, mamu predvolali do riaditeľne a riaditeľ jej dal na výber. Pani učiteľka, alebo vaše deti na vysokú školu, alebo oltár. Otec bol alkoholik, agresívny alkoholik. Matka si zažila doma a potom si zažila v škole. Tu išla s plačom, trošku sa vydýchala po ceste, tu prišla s plačom. Stáde išla s plačom tam a stáde tam. Mama si nás večer posadila všetkých 5, 6 nám zomrelo, posadila a hovorí, deti, dneska mi dal riaditeľ na výber. Oltár alebo vysoká škola. Deti, ja som si vybrala oltár. Zostaňte verní pri oltári. A rozplakala sa mama. Mamu hneď zdegradovali dolu, najnižší plat v okrese Poprad, dali ju do rómskej osady a tak ďalej. Tak. Ale my sme ministrovali. Stále už som nepustil. Nikdy som nečítal lekcie, ani som nevedel knihu prevracať, to je mysal, si myslím, na čo mi to je, vedia, farárom nebudem. Ja sa chcem oženiť, chcem ženu, chcem dceru, chcem koňa, chcem pušku, budem bývať v lese, všetko to som mal pripravené. Jasne, že to tak bude. Mám svoj plán a pomôž mi Bože. Aj ty máš svoj plán a zdá sa, že si veriaci. A som musel spadnúť z gerlachu a otočil som. Nie, že mám svoj plán a pomôž mi Bože. Páne, ukáž mi tvoj plán a aké moje miesto v tvojom pláne. To je správny postoj k Bohu. Pyšní ľudia diktujú, vykričník, a pokorní ľudia sa pýtajú. Kedy si sa naposledy pýtal Ježiša? Nože povedz. A či si sa vôbec pýtal?
Pýtala, a máš nervy, zlosť, bo nejde podľa teba. Pokorní ľudia sa pýtajú. Starozákonní muži sa zdajú byť neistí. Prečo? Lebo ich život bol otáznik. Judáš ten bol suverénny. Ten bol istý. Rozdielte tu po 50, po 100, urobte koridor, tu zbravte toto, tu tak. Ešte, že tí sedláci tu majú mňa. To bol Judáš. Diktoval, robil sa majster sveta. A čo ty? Nemáš aj ty nervy na ľudí? Na Pána Boha? Nie si aj ty pyšný? Pýtaš sa vôbec Ježiša? Alebo diktuješ? Vidíš? Ja som toto nevedel, tak samozrejme, že Boh si ma chystá na to. Mal som svoj plán, tak jak ty. Strašne som sa tešil na ženu. Ja som sa tak tešil, budem mať ženu. Bože, ja postavím dom. Ježišu, prvú mi dáš dceru. Prvú mi daj dceru. Druhé to už je jedno. A prvú mi daj dceru, prosím, Ježišu, prvé nech je podľa mňa. Keď žena bude chcieť 5 detí, ja 10, to je 15, ale prvú mi daj dceru, prosím. Hej. Budem bývať v lese, budem mať koňa, budem robiť v horskej službe. Začal som posilovať, liesť, zaujímali ma pušky, kone, karate, horolezectvo. Ostatné ma tak nezaujímalo. A rád som ministroval. Nevedel som prevrácať knižky. Nevedel som ani čítať. Lebo si myslím, na čo mi to je, však to nepotrebujem. A keď som potom mal úraz, spadol som v Tatrach a otočil sa môj život. 6 horolezci ma dávali 13 hodín dolu z Gerlachu, dostal som sa do popradskej nemocnice a prvýkrát v živote som sa začal pýtať, a na čo sme tu a kam vlastne kráčame? Povedz mi, na čo sme tu a kam kráčame? Nevieš, kam kráčaš? Na čo sa ponáhľaš? A na čo byť dobrý? A na čo si tu? Nikto mi nevedel odpovedať a tak som zmizol do seminára. Nikomu som nepovedal, že idem do seminára. Bál som sa povedať. Si myslím, ja poviem, že idem do seminára. Išiel som na skúšky, tajne, všetko som porobil. A mama hovorí, tam máš list. Hovorím, jaký list? Tam už to máš 3 dní, čo to tam je, Maroš? Ja som vedel, že už som prijatý do seminára, ale máme som to, jak im to poviem teraz všetkým. Hovorím, ja viem, čo tam je, mami. Čo? Idem sa učiť. A kdeže sa ty ideš učiť? Mami, za kuchára. A mama hovorí, však ty ani čaj nevieš uvariť. No veď za to sa idem učiť. Hej. Ale Maroš, roztrhol som list, ukázal som mame, mama sa rozplakala. Pozrela na list, na mňa, rozplakala sa, hodila list, začala umývať riad, zase pozrela na mňa, plakala, zase umývala, pustila handru, vyboskala ma, zase umývala riad. A pýta sa ma, jak to? No to práve neviem, mami. Jakže nevieš? Neviem, mami, ja neviem. Hej, išiel som do seminára, bál som sa, strašne som sa bál. Si myslím, Bože, chceš to ty, alebo chcem to ja? Jak to vlastne je? Nekývol mi anielik s krydelkom, nevedel som ani, že či hej, či ne. Bože, ja idem. Ale jak nechceš, aby som bol v seminári, urob tak, aby ma vyšmajzli. Ak ma nevyšmajznú, budem tvojim kňazom. A nevyšmajzli ma, človeče. Nevyšmajzli ma. Hej, no a tak strašne som sa bál. Poslednú noc si pamätám, to som bol u sestriček, som zazvonil. Reholná sestra vyšla z predstavy. Pochváľujem Ježiš Kristus, na veky amen. Sestrička, no, nemohol by som u vás prespať? Prespať? U nás? No, pozerá na mňa. A to čo má byť? To tak. No poď, Maroš. Keď oni zaspali, ja som vošiel do kapličky. Vedel som, že majú kapličku. Kto by mi otvoril kaplnku? Kostol. A ja som potreboval byť s Ježišom. Ja som nevedel, či idem dobre, či idem zle. Ja som išiel s otáznikom. Bože, jak to vlastne bude? Celú noc som sa modlil. Celú noc. A v duchu som pribil hřebík, jeden klinec do tej steny, takú drevenú mali na ľavej strane, na pravej bolo biele a tu bolo blikace, tak blikalo svetlo. Pribil som jeden hřebík v duchu a tam som zavesil kimono. Konec, skončil si z karate. 13 rokov som chodil. Hovorím, ja viem, pane, asi sa zdá, že hej. Druhý hřebík, tam som zavesil pušku, 16-ku Hammerlesku, 2. Tam som ju zavesil. Konec, polovníctvo, myslivectvo. Ja viem, pane. Tretí klinec, tam som zavesil lano. Konec, horolezectvo, konec. Ja viem, pane. Asi zdá sa, že hej. 4. hřebík, tam som zavesil koňa.
Nemôžeš, kedy chceš, jak chceš. Ja viem, Pane. A 4. hřebík, a predstav si, ten hřebík, ten sa nezohnul. A 5., keď som pribil, prúser jak mraky. Tam som pribil a zavesil som svoje dievča. A tak sa hřebík zohol. Pane Bože, toto posledné neviem spraviť. Ježišu, ja ti to hovorím, že to neviem spraviť. Nie, že nechcem. Neviem. Iba s tvojou pomocou. Bez Božej pomoci by to nešlo. S Božou pomocou najhoršie tých pár rokov tu na zemi. Potom to už pôjde. Bratovi hovorím, pozri, ty máš ženu. Ty, keď si úplne už vyčerpaný, objímeš svoju manželku a dobíjaš baterky. A ja mám koho? Koho mám objať? Kobylu? Alebo strom? Keď idem do lesa? Vidíš? Niekoho blízkeho mať pri sebe. Nie, že sex, ale mať takého blízkeho. Poď sem, trošku poď sem. Ticho buď. Nemusíš hovoriť nič. Zátor ustať. Nemusíš, len stoj tu pri mne. Poď sem, buď tichučko. Poď ku mne. Na tú istú frekvenciu sa naladíš, počúvaš. Dobrá, od nabok. Teraz mám znova šmak budovať, stavať, rúcať, prekážky prekonávať. Hej. Kamarátom, keď som hovoril, Maroš, ty si idealizuješ ženy. Vážne? No, ja ti požičam manželku na týždeň. Ty zmeníš názor. Kto nemá ideály, to je starý chlap. Stará žena. Môže byť 70-ročný mladík a môže byť 20-ročný starec. Poď ukážem ti starcov 20-ročných, narkomanov. Pozerá do blba tak. Alebo alkoholik. Nemá žiadne ideály. Poď ukážem ti 70-ročných mladíkov. Poď. Mladí ľudia dospievajúci svoje ideály majú na scéne. Nalepené sú na scéne. Tam hneď vidíš, hneď ich prečítaš. Tých puberťákov dospievajúcich, hneď ich prečítaš na scéne. Ja som mal tiež ideály. V prostriedku nad mojou postelou bola vždy Panna Mária. Ju som mal rád. Neviem to vysvetliť. Pannu Máriu som mal vždy rád. A čím som starší, tým mám vrúcnejší vzťah k Matke Božej. Mne žena veľmi chýba. Ľudne to takto nahlas poviem. Kňaz, ktorý nenájde vzťah k Matke Božej, je stratený prípad. A príde redaktorka, potom hovorí, pán farár, a nechýba vám žena? A teraz kamera ide, redaktorka sa smeje a kameraman náš sa natriasal. A ja som sa jak kapor, iba si myslím, Bože, keď poviem nechýba, klamem. Keď poviem chyba, koľkých dopletem? Bože, Duchu Svätý, ja musím hovoriť pravdu. Čo teraz? No aj, Bože, to zase bude trápas. Chyba. Čo ste povedali? Čo? Mohli by ste to zopakovať na kameru? Ja myslím, že každému normálnemu mužovi chýba žena. Ak muž povie, že mu nechýba žena, on nie je normálny, alebo musí priznať úchylku. Alebo klame. Čože? No ako to potom riešite? Keď mi veľmi chýba, sadnem na koňa a idem ku nej. A kde je pán farár? No k Matke Božej, dole voče. Na koni. Kňaz, ktorý nenájde správny vzťah. Chodím na koni, prídem o 3:00 v noci, o 2:00 minulé až o 7:00 ráno, čo som zabludil, to sa dokrútim v lese. Chlapci sa smejú, farár slepý, kobila slepá. Hovorí, jak ty trafíš? A trafím. Chodím však, teraz sme šli nedávno, tiež som zobral aj devčata nejaké, išli, no báli sa, hej, ja už na spamäť poznám. Hmla prišla, hej, a keď je hmla a tma, na 2 metre nevidíš. Tak na spamäť už poznám však. No a kde mám ja ísť? Kňaz, ktorý nenájde správny vzťah Matke Božej, je stratený prípad. Jak ten ženský prvok doplní? No jak? Keď ti nechýba žena? Jak, že ne? Tak aspoň matka ti musí chýbať. Pozri, toľko miluješ manželku, teda matku, takto, povedzme meter graficky a 1,20 m partnera, partnerku. Ak to není viac, nie si zrelý do manželstva. 5-ročný chlapec, opýtaj sa ho, oženíš sa? Nie, ja mamku nikdy neopustím. Nie, mamka, tatko, nikdy, nie, neopustím. Ten istý Ferko plus Marienka plus 20 rokov. Vieš, mamka, áno, viem, už si tu. Áno? Keď nemiluješ partnera, partnerku viac jak matku, nie si zrelý do manželstva. Nežen sa, nevydávaj, lebo dotrápiš tú ženu. Dotrápiš ju. Hej, ty sa musíš odstrihnúť od mamičky, keď ideš do manželstva. A to hnusne boli. Nemôžeš pupočnou šnúrou po meste s mamkou. Však zahynete obidvaja. To musíš strihnúť
A to boli, to je porod, duchovný porod, ideš o stupeň vyššie. A nepovieš, že nenávidel som matku, som sa oženil. Nenávidela som matku, som sa vydala. To není pravda. Matku milujem a dávam prednosť partnerovi, partnerke. To je pravda. A to hnusne boli. Prosím, si zrelý do manželstva. A kňazstvo, dívaj sa, a zasvetený život? Ešte o stupienok vyššie. Nie z nenávisti k ženám som šiel ja za farára, ale z lásky k Bohu. To je rozdiel. Nie z nenávisti k mužom išli tie devčatá za reholné sestry, ale z lásky k Bohu. Svätý Anselm hovorí, kto by hádzal špinu na opačné pohlavie a tak by zdôvodňoval svoje panenstvo, vôbec ho nepochopil. Prosím, o tom je kňazstvo. Som prišiel do seminára, bál som sa, teraz na mňa prišlo, mal som čítať lekciu. Celý ten ambon, tak sa klepal som, no. Tak som šiel, jak so zbíjačkou. Šestáci si sadli tak dopredu a tak dali ruky, hovorím, čo je? Maroš dneska číta. A ja si myslím, Bože môj, ja som tak sa klepal, si myslím, Bože, jak ja budem kázať, keď ja čítať neviem? Ja ti dám všetky dary, čo potrebuješ, len potom nezabudni ukázať prstom, skáde to máš. Nezabudni jedným prstom ukazovať celý život. Neukazuj tu, ani tu, ani tu. Tam ukazuj. S jednou rukou spokojne pracuj a s jednou stále ukazuj. Čo to, kde to on ten farár ukazuje? Vyššie jak plafón. Prozreteľnosť Božia. Boh na Boha. Celý tvoj život má byť ukážka ukazovať na Boha. Boh sa nezmýlil ani s tvojou matkou, ani s otcom. Tak, jak s mojím. Matka bola mimoriadne jemná, otec bol tvrdý. Ja viem, čo to je celú noc nespať, preplakať celú noc na schodoch, ísť hladný do školy, ísť zakrvavený do školy, ísť 11 petek som vyfasoval za týždeň na gymnáziu, až profesor hovorí, neskúšajte ho, on má doma problémy. Si myslím, skade to on vie. Nepovedal som ani pol slova. Otec bol agresívny alkoholik. Mama sa ráno zobudila, plakala. Hovorím, deti, ja vám nemám čo dať jesť. To nič, mami, v poriadku. Otec prepil. To nič, mami, v poriadku. Mama išla do kostola na 6. Vracala sa naspäť a našla v snehu 25 korunáčku. Pred tými 20-kami boli 25 korunáčky Janžiška. Hej, toto našla, hneď kúpila mlieko, lekvar, chlieb. A išli sme z majovej pobožnosti a dážď so snehom pod Tatrami takto rezalo a mama hovorí, Maroš, vidíš tam tú tetu? Ktorú? Tam. Vidím. Čo na nej vidíš? Má starý kabát. A ešte? No, má holé nohy. A ešte? Má také staré štrimfle roztrapkané. A ešte? No má také staré topánky. Jaká je to teta Maroš? Chudobná. Tu máš 10 korún, odnes tej tete. 10 korún v tej dobe? To boli pre nás raňajky, 2 litre mlieka, pol chleba a korunu mi dali naspäť. Ja som chodil kupovať raňajky. Ja som vedel, že moja matka pri tých málo peniazoch dáva nie z prebytku, z podstaty. Ona dala raňajky tamtej tete. Hoď, mami, ale vedia, ja ju vôbec nepoznám. Zapamätaj si, najkrajšie skutky sú tie, o ktorých nikto nevie, len ty a Pán Boh. Choď a daj. A mami, nejdem, si zbabelec, nie som. Bojíš sa? Nebojím. Bojíš sa? Nie, mami, daj. Dobehol som ku tete. Pochválim Ježiš Kristus, teta, tu máte. Tá tetka sa rozplakala. Kto si, chlapče? Kto si? To je jedno, teta, s Bohom. Otočka, za roh. Matka spoza rohu pozorovala, vtiahla ma, vyboskala, vystiskala, plakala. Oj, no vidíš, že si to dokázal. Mami, prečo plačeš? Ty tomu nerozumieš. Matka mimoriadne jemná. Otec tvrďas. Mal som 25 rokov, dačo som povedal, taká pecka, naraz ma krv zaliala. Utrel som si tak, krv, pozrel som na dlan, na krv, na otca. Vieš za čo? Keď som povedal, nie, z druhej strany pecka. Pre istotu som vždy hovoril, že viem. Hej, otec bol tvrdý, si myslím, jak to, že otec taký tvrďas? Pozri, Boh sa nezmýlil. Keby som mal len matkinu školu, mňa by moji chlapci pozabíjali. Keď mám vrahov, narkomanov, alkoholikov, násilníkov, 250 ľudí mám na fare. 250, plus minus. Dačo zoberú na služobku, do basy, dačo zo služobky pustia. Dačo sa narodí, dačo zomre. 250 ľudí. A teraz, keby som ja mal len matkinu povahu, tak mňa tí chlapci zabijú. A keby som mal len otcovú, tak ja ich pozabíjam. A tak Pán Boh pomiešal kus matky a kuščík z otca. Namiešal.
Boh sa nemýli ani s tvojim otcom, s tvojou matkou. Pamätaj si, Boh sa nemýli. Keď si v Ježiškovej škole, Boh sa nemýli. Nemýli sa Boh. Pozri, prípad ti poviem, som bol druhá gymnazista a mali sme opakovanie z botaniky. Viem ešte aj meno profesorky, mali sme opakovanie, veľké opakovanie a teraz otec vystrajal celý týždeň. Hovorím, Bože, to není ferovka. Jak sa mám učiť? Veď prepadnem. Jak to bude? A teraz prišiel ten deň, myslím, že to bol piatok, prvá hodina bola ruština, to som len tak, ako si prešiel cez to, a potom opakovanie botanika. 5 minút prestávka, hej, a otvoril som sošit, otvorilo sa mi fotosyntéza. To som tak pokúkal, fotosyntéza, zazvonilo, zavrel. Matka Božia, prosím, Bože, veď ty si vidíš, že ja som sa nemohol učiť. Matka Božia, pomáhaj. Študenti poznajú ten horor, keď otvorí klasifikačný. Ja som bol Marián Kufa v strede a ten začiatok srdce do stredu zás prešla naspäť zás a v strede, Bože, ja nemôžem, Bože, Matka Božia, vedne, tabuli príde, Matka Božia, určite Marián Kufa. Hovorím, jak to? Ježišu, jak to? Matka Božia, jak to? To není fér. Išiel som ku tabuli. Ja som nemal čas, Bože, ty to vieš. To není fér. A pozeral som jej na pery. Tak som pozeral profesorke a hovorím, fotosyntéza. Ona na mňa pozerá, ja na ňu. Fotosyntéza. Tak keby ste videli. Mne vyhrkli slzy a do dneska ti poviem fotosyntézu. Vpilo sa mi to tu, aj tu. Rastlinka cez koreňový systém naberá anorganické látky, však H2O zo spodu, CO2 z vrchu, však cez koreňový systém, cez tónku do listia a za pomoci chlorofilu, dobre počúvaj, chlorofil a slnečné žiarené. A čo urobí rastlinka? To, čo neurobia pyšní vedci v dnešnom storočí. Z mŕtvého živé spraví. Sprav ty z mŕtvého živé. Mali sme stretnutie z vysokej školy a moji spolužiaci hovorí, Marián, teraz sa tak dá dobre užiť vonku, popiť s babami a drogy, všetko. A ty tam ako farár, čo to ty? A som sa usmieval a boli tam kvety a hovorím mu, sprav to, čo tá rastlinka a všetko farárske hádžem mozem a idem s vami. Čo? Čo mám spraviť? Sprav z mŕtvého živé. Ona to spraví. Tá rastlinka to spraví. Sprav to ty. Však z chemie si mal jednotku, keď si pamätám, ty si bol dobrý bifloš. Hej, no prosím, daj si tie prvky, zatrepaj to tam v tej skumanke, zavar to tam ešte, zalej to s dačím. Niekto žije a niekto rastie. A ja odídem od kňazstva, od cirkvi, od Boha. Sprav to. No čo? Fotosyntéza z mŕtvého živé. Za pomoci chlorofilu a za pomoci slnečného žiarenia. Vyjde ti čo z toho? C6H12O6, jednoduchý cukor, a ešte O2 kyslík do vzduchu. Inými slovami, tvoje manželstvo je mŕtve. Tvoj vzťah so synom, s dcerou, s Bohom, narušené, všetko, chore, mŕtve. Čo ti treba urobiť? Duchovnú fotosyntézu. Čo vznikne? Cukor. Cukor vznikne, kúkaj tu, sladké. A ešte aj kyslík, dobre sa bude dýchať tebe a tým okolo teba. Duchovnú fotosyntézu za pomoci čoho? Chlorofil, to je tvoje fiat, to je tvoja voľa. A slnečné žiarenie, to je požehnanie Božie. Ak nemáš slnečné žiarenie, dáš do pivnice, žiadna fotosyntéza nebude. V pivnici nebude fotosyntéza, rastlinka scipne. Ak nemáš chlorofil a svieti slnko, rastlinka vyskne. Ak ty nepovieš fiat, ak tvoja voľa nepovie áno Bohu, Boh chce, ale ty nechceš a Boh rešpektuje tvoju slobodu. Vidíš? Tvoja voľa, fiat a požehnanie Božie. A Boh spraví z mŕtvého živé. Ty máš rozbitý vzťah, rozsypaný, nevieš čo, jak ďalej. Čo ti treba?
fotosyntézu. Povedať Bohu fiat. Teraz, toto leto, no to, čo bolo predošle, teraz už v lete 2013, mal som znova pád. Spadol som na koni. Z konia som spadol veľakrát. Ja poviem 100, 200, tak to sedí. Raz som spadol ja, raz spadla kobila, raz sme spadli obidvaja, z oka do oka sme si pozerali na poľadovici. Raz som žil zo 4-metrovej, 5-metrovej medzi dolu kopcom, videl som modrú oblohu, zelené, potom čiernu kopyta, bum, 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 vždycky som sa zdvihol. Ale tak, jak som spadol teraz, tak som ešte nespadol nikdy. Kobila vyskočila dopredu do hora, takto vyskočila hore. Ja som ako 4. augusta, 4.8., tak akurát svätý Ján Vianney, takú pecku som tu dostal do hrudia. A z takej výšky, ja som ešte jej zadok videl, tej kobile, zadok som jej videl, som si, to nebude dobré. V nebezpečenstve vždycky zakričím Mária. Zakričal som ešte nahlas Mária. Kobila to počula do sväčí. Počula, zakričal Mária. A Mária to tak spravila, ako som dopadol naraz. Ohromná bolesť. Strpli mi nohy. Obidve nohy mi strpli, seklo ma tu v krížoch, vyšli mi slzy a ja som zostal ležať. A si myslím, do keľu. Prvé ma napadlo, budeš na vozičku. Verte mi, či neverte, ja som povedal Bohu fiat. Bože, ak to ty chceš, dobrá. Ale jak to ja budem na vozičku pri tej mojej blbej povahe? A čo s mojimi ľuďmi? Ale ak to ty chceš, Bože, fiat. Keď povieš Bohu fiat, bolesť neprestane a nebudeš mať vysvetlenie bolesti, ale niečo ti poviem. Naraz budeš mať pokoj duši. Ja medzi Levočou, Žakovcami, u nás máme vlkov, medveďov, naraz som sa prestal starať, či ma vlci zožerú, alebo medvede, či ma takto nájde, nenájde. Povedal som fiat. Bolesť neprestala, ani vysvetlivka, čo sa stalo, nič. A naraz som mal pokoj duši. A potom pozriem, čo môžem urobiť. Nemal som mobila, nebolo ľudí, tak si myslím, doplázil som sa ku... Môžem dokončiť? Či? Môžem, hej? Dokončím ešte, hej? Prestávka si mala byť, hej, som to Môžem dokončiť, hej? Súhlasíte? Doplázil som sa ku kobile, chytil som ju za prednú nohu a po prednej nohe som vyšiel hore. Kobila hykala, alebo kobila erdžala, ja som hykal, hej, a už neviem kto, jak, hej, každý tie svoje zvuky, vyšiel som do sedla, slzy v očiach, som sa prevesil, hej, tak, vyšiel som do sedla naraz do keľu, oťaže zostali dolu, remene, pod prednou nohou, naspäť, zase ešte väčšie slzy, ešte väčšie hykanie, hej, aj erdžanie, všetko dolu, odmontoval, a zase naspäť, došiel som, tak som došiel domov, iba tak. Zošiel som z koňa, farár, čo ti je? Kobilo, čo je farár? Nič. Prišiel som, ľahol som, stuhnul a konec. Nemohol som sa postaviť. A môj otec má také dobré hefty. Hovorí, hej, počúvaj, neopúšťaj sa jak kravský chvost. To je otcová teória. Myslím, Bože, a čo máme urobiť? Veď ale viem len žmurkať a kývať s rukami. Tak to rob. No výborne, tak som žmurkal a kýval s rukami. Nemohol som sa pohnúť. Stúhnuté všetko. A si myslím, Bože, budem na vozičku. Hneď, devčata, farár, na rentgen, na toto. A ešte som s humorom hovoril, videli ste už Vinetua na rentgene? Ahoj, ty nechceš ísť na rentgen? Nie. Potom som sa postavil na 2 barle a si myslím, Bože, to je Amerika. Ja budem do konca života na barlách. Ty, to je super, nebude to voziček. A potom som odložil 1 barlu, na 1 barle do konca života. Bože, to je Amerika. A potom som odložil aj 2 barlu, salto dozadu už nespravím, ale chodím. Keď povieš Bohu fiat, bolesť neprestane. Ani nepochopíš, čo sa vlastne stalo. Však, ale prosím pekne, budeš mať pokoj duši. V mojom prípade pýtali sa, prečo si vlastne nechceli ísť k lekárovi. To, čo sa stalo, to bolo medzi Ježišom a mnou. Ja som tomu dobre porozumel. Jak to? Prvé mi som spadol dolu, ten maliček sa mi tak otočil na druhú stranu. Tak, keď ste videli film Limit Vertical, tak sa mi tu v klbe zlomil tak na druhú stranu.
Pozerám, dvihol som tak s kameňom, jak sme robili, a chlapci, farár, čo urobíš teraz? No to neviem, položil som kameň, pozrel som do neba, chytil som malíček, mal som ho naspäť, kývem s ním, boli. Ale potom som sa podkolo postel, zahambujúce, vyklbil som ten druhý, ďalší. Myslím, Páne Bože, to ja som ale babrak. Išiel som ku cigánom, bo chodíme ku Romom pomáhať z 9 romských osad, jak do Bamaxu chodia ku mne. Hej, a donesol som skriňu, taký najchudobnejší. Skriňa padala z nakladiaku. Hoj, pozor, skriňa padá. Oni majú opačné reflexy. Ja som priskočil a oni odskočili. A teraz ja to som zachytil tú skriňu a tesne predtým vyklbila mi ten palec. A ja som každý druhý vyklbený. Ja pozriem na to, hovorím, no ale moje baby hovoria, že ja mám obidve ľavé, tak našťastie mám ešte jednu ľavú. A teraz prídem, ten malíček do avie som si zabuchol. Taká papuča, vidíš to? Hej. Teraz odčalovali sme dielce, spadlo železo, skoro nás zasypalo, ten mi rozmlaždilo tak, že mi nechec zošiel dolu. Hej, krvácalo, ale farár, krvácať si, viem, ale nemôžeme pustiť, počkaj, dokončíme, počkaj, ale farár, dobre, počkaj, nevšímaj si teraz, dokončili sme, čo má s palcom? Asi nechec, íď, človeče, nemôžem pohnúť. Dali mi takú desku, zaviazali mi to chlapci, nechec narastol, je trošku strpnuté, funguje. A večer sme sa modlili breviári a tak tým dievčatám ukazujem, počúvaj, ja som asi jeden jediný na svete, čo má každý druhý. Počúvaj, nie, ešte tento chýba. Uvidíte, že príde ten. Ty si už zvykol na polamané prsty. Pív dolu z konia, chrbtica. A naraz som pochopil, čo mi Boh chcel povedať. Dlhé roky som sa trápil na koni. Pískam si, modlím sa, Bože, táto cesta, alebo táto. Táto, alebo táto. Po tej, alebo tej. Bože, ak pôjdem po tej, a za mnou pôjdu, na ktorí moji ľudia, ich dopletem. A keď po tej ktorá cesta? Tá, alebo tá, alebo tá. Pív z konia dolu, ani jedna. Nedávaj Bohu mantinely. Boh mi ukázal celkom inú cestu. Tak sa mi otvorili oči. Na rekolekcii kňazskej porade hovoria, svätý Pavol, keď spadol z koňa, oslepol. A ty, Maroš? Ja som neoslepol, milí bratia, ale oveľa lepšie vidím. Oveľa lepšie vidím. Boh ku tebe hovorí, neklaď mu mantinely. Neklad Bohu mantinely. Potom som sa postavil na paličku a otec ho celý rád, že som v jednej paličke. Tu máš to tu, mám z Medžugoria, Panna Maria tam bola Medžugorská. Tu máš Maroš, Pannu Mariu. Ja som vyšiel, farár, ty už v jednej paličke. No jasne, opieram sa o Mariu. Palička sa zlomila. 3/4 hodiny, kým som sa postavil, nevedel som sa postaviť. Hovorím, jak to je s tým opieraním sa o Mariu? Farár. Ja hovorím, vieš, chlapci, ja mám také v lete duchovné cvičenia, výborné teraz. Boh mi ku mne hovorí, môže sa opierať o Mariu, ale nie vonkajšie veci. Opri sa o Mariu vnútorne. Ako to je, farár? Rob to, čo ona. To je opierať sa o Mariu. Ja som také veci, mne Boh tak prehovoril do duše, tak mi prehovoril do duše. Bolesť, poníženie, utrpenie, znevaženie, keď sa takto potupí. Dávaj pozor. Ťa čistí. V čom? V láske. V láske. Nechcem tvoje výkony. Spravím tak a všetko spravím bez teba. Ja chcem tvoje milujúce srdce. Daj mi svoje srdce. Ja chcem tvoje srdce. Nechcem tvoju modlitbu, tvoj post, seba zápor. Almužno. Daj mi svoje srdce. Tvoje srdce. Ak sa z lásky ku mne modlíš, chcem tvoju modlitbu. Ak z lásky ku mne sa postíš, chcem tvoj post. Ak z lásky ku mne konáš almužnu, chcem tvoju almužnu. Bez lásky si založ všetko za klobúk. To sú žonglerské triky a ťahy. To je nič. Ja, tvoj Boh, chcem lásku tvojho ubohého srdca. A vieš, mňa až tak výsledky nezaujímajú. Ukáž mi svoj program, software. Na ten som ja zvedavý. Tvoje hriechy, poklesky, pády. Tvoj software. Chcem byť dobrým kňazom. To som chcel počuť. Chcem byť dobrou matkou, dobrou reholnou sestrou. To som chcel počuť, ja všemohúci Boh. Nič iné. Tvoj software konečne môže konať Duch Svätý, lebo hovoríš chlorofil, fiat. Slnečné žiarenie furt je pripravené. Ty si nepovedal doteraz fiat. Preto nemôžeš z mŕtvého živé. Boh. Zastavil si Boha. Boh žiari. Stále odstraň prekážky. Povedz Bohu fiat. Odstraň prekážky Duchu Svätému. Uvidíš, čo Boh s tebou spraví.
Stačí na teraz.